Že dobré ráno, dneska si idem zabehať na Kriváň, Chleb a späť dole pôjdem vlastne cez Poľudňový Grúň. Malo by to byť okolo 13 km približne, takže uvidíme, ako mi to pôjde. Takže zapínam hodinky a ideme na to. Takže začíname tak, že ideme hore ako keby s lanovkou, ale my ideme na pešo. To bude taký strmak a potom by to malo byť kúsok na Kriváň už iba. Že máme prvý kilometr, dal som ho za 12:38 a výškových 198, že skoro 200 metrov na 12 minútach. Ideme hore, malo by to byť až okolo 1000 výškových. Budem strašne hotový, ale to ide. Máme 2,4 km a 584 výškových. Je to akože mocné, ale dneska je nádherne. Je to extrém. Plná fantázia. Ešte to je kus hore, ale dáme to. Takže za 50 minút som sa dostal ku výstupu z lanovky. Akože extrém. Je to 740 výškový. A teraz pokračujeme na Kriváň. Presne, to je Kriváň. Pomalečky ideme na Chleb zase. A zbehol som Kriváň celkom rýchlo. Konečne niečo dole kopcom a nie hore. No a teraz zase bude trošičku hore. Takže sme na Chlebe, čas 1:25. A teraz ideme zase ďalej. Ideme smerom na Poľudňový Grúň. Tak by sme mali byť na Poľudňovom Grúni a potom už len zbehnúť dole na parkovisko a finito. Takže to najťažšie mám za sebou, už len viac menej zísť dole. Poľudňový Grúň, čas 1:54 a už len zbehnúť dole. Tu je to úplne o vraždy, to je brutál. Pozrite sa, koľko bahna tu je. To je... Moje biele topánky už nie sú biele. A hlavne šmíka sa mi tak, že neviem skoro ani kráčať. Hen tam je už chata a už sa budem držať len žltej smerom doľava
a mal by som byť dole. Toto bolo, to bahno bolo neuveriteľné. Teraz je zase tráva, takže mám mokré nohy jak blázon. Ale už je to jedno. Už to nie je ďaleko, takže v pohode, nevadí mi to, ale to bahno som popadal. Proste krása střída nádheru. No a tu sa držať len chata vratná. Pol hodina to ukazuje. Uvidíme, za koľko to dáme. Zatiaľ mám čas 2:12. Zas tu máme bahno. Takže tie topánky, čo som si vyčistil v tej tráve, tak sú zase špinavé. A už to nie je ďaleko. Už len pár minút a budem dole. Takže to idem zbehnúť najrychlejšie ako sa dá. Ale keďže tu je bahno, tak to vôbec nie je jednoduché. To je také, že každý druhý krok kašmíka. Dobre, stopujem hodinky. 2 hodiny 25 extrém. Bol to asi jeden z najťažších behov, čo som dal v kopcoch. Som hotový. Tento posledný kilometr bola úplná vražda. Takže pre ďalšie takéto videá nezabudni dať odber, like, napíš mi nejaký koment a vidíme sa na budúce. Takže zatiaľ sa držte, čau.